Moje meno je Ladislav Miková a práve sledujete ďalšiu časť Košice podcast, podcast o košičanoch s košičanmi a o košiciach. Mojim dnešným hostom je doktor Otosova, vedec, biochemik, lekár. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prý. Vy ste sa venovali dokonca výskumom bioaktívnych výťažkov, aj o tom sa budeme rozprávať, takisto ste sa zaujímali o vývoj liekov, vakcín a produktov pre krásu a zdravie. Dnes ste mi chceli dokonca doniesť niečo na moju bradu, ja si to veľmi vážim. A vy nie ste rodený Košičan. Ale nie, Koštiach... ja som rodený Košičan, Ja mám veľmi zlý je posudok, ja som Čech. Narodil som sa v Znojme v roku 1939, čiže mám teraz 83 rokov, som ho dožil. Môžem sa pochváliť tým, že som na vlastné uši počúval blbosti Hitlera, jeho prejavy aj keď som bol ako 5-ročné detsko, som neveľmi tomu rozumiel, ale povedali, že onka Ládol v Spricht, tak sa to počúvalo. Otec bol prelozený hneď po vojne do Košic, ako to bola Československo, lebo mal v Košiciach založiť štátny ústav dopravného projektovania a súčasne sa mal stať toho aj vedúcim či riaditeľom. No on bol inteligent, povedal, keď ja chytím dobre miesto, tak už ho nepustím, tak povedal, no, no bože, naučíme sa slovensky. Mal kamaráta v Brezne a tam sme sa za mesiac, ja som sa aspoň medzi chlapcami tak naučil, že tu ma vítal slovenčinár profesor Neník, to bol veľmi dobrý slovenčin, za 5 minút presvedčil každého, že Janžiška Strosnova sa narodil v Banskej Bystrici. A ten mi povedal, že o to ty krásne rozprávaj slovenský, si z misku Liptovského Mikuláša. Ja hovorím, že hej, tam zo západu. Nikdy som s tým nemal problémy, úplne som sa asimiloval a som absolútne spokojný, sa tu cítim ako ryba vo vode. Ako si spomínate na svoje detstvo v Košiciach? Košičak som mal krásne detstvo, som tu chodil do, do, do školy, teda, teda, do, to, to bola takováhle mešťanská škola vtedy, v tej mešťanskej školy potom som išiel na jedenáctročenku, ktorá bola vtedy, by som povedal, obdobou gymnázia. V tých časoch, práve teraz tak spomínam, neexistovalo šikanovanie, neviem z takého, každý si každému pomáhal. Mali sme veľmi dobrých učiteľov, Neviem, či ich špeciálne vyberali pre nás, ale nemali sme žiadne trenice a po rokoch, keď sme sa stretli, tak sme si vždy s nimi pohovorili. A nakoniec aj medicínu som tu v Košiťach začal študovať, lebo som, som sa vynikajúco učil, to sa nechválim, ale to je fakt. A v Košiťach boli ich tedy len medicína a strojarina. Ja som sa prihlasil na obi dvoje, lebo jak mi išla matematika, geometria, tak mi išla biológia a chemia. Na obi dve ma prijali, lenže na strojári nebola hrba rysovania, vtedy ešte neboli počítače a to mi nešlo, takže som zostal na tej medicíne. Takže a tam ma na príjímacích pohovoroch skúšal profesor biochemie, doktor Mesiar, ktorý mi povedal, že no mohli by ste mi niečo povedať o oxidácii alkoholov no len keby ste boli tak láskaví, spresniť otázku, lebo máme alkoholy jednosytné, dvojsytné, máme <laughs> vysokom molekulárne, a tak ďalej a tak ďalej. Ja hovorím, no už to je odpovedná výbornú, neprišli by ste ku mne za pomocného asistenta. Nevedel som, čo je to biochemia, lebo som si pomyslel, poviem, že áno, tak mi urobí protekciu, že áno. Tak som sa dostal do toho fachu, že som v tom. Vy ste dokonca, uh, máte patent, ktorý ste vraj teda predal na výrobu whisky z tej americkej firmy. Nie je celkom patent na výrobu whisky. Ja som svojho času mal upozornie takto som sa dostal na študijný pobyt do Cambridge. a tam bol ako takým dobrým, by som povedal, tutorom profesor Senžer, ktorý bol dvojnásobný laborát Nobelovej ceny. Jednu cenu dostal za sekvenciu, či za poradie aminokyselín, hoci čom, treba z inzulíne alebo v červených krvinkách, a druhú dostal za sekvenciu v DNA, čo je oveľa lepšia. No a on bol jachtár, a ja som tiež mal jachtu, ja som chodil aj po mori, mám aj placet návodného kapitána, No a uh, my sme sa raz stretli na mori, ale som nevedel, kto je to, on nevedel, kto som ja. Tam sme sa stretli, tak už bolo, že ahoj. A to mi otvorilo úžasne veľa dverí, lebo sme sedeli napríklad jedna spoločnosť, kde sme rozprávali, vošiel do všetci pekne pozdravili a tiež on ma zbadal, že ahoj, o to pol je tu tiež, akože Pavol ten mesiar, hovorím, nie je Fred, on tu nie, nie ja som tu sám, ok, však to ja vidím zajtra. Všetci odnemeli, ty si s ním týkaš, dvojnásobný laurát, no bolo veci, ale to bol úžasný človek. Zomrel ako 96-ročný, asi pred 5 rokmi. No <coughs> ale bolo to fantastické s ním tak žiť. No a tým pádom som sa dostal do, do toho, že ma on upozornil na to, že vo Švédsku profesor Westerberger vymyslel jednu novú metódu, ktorá nedelí látky ani na molekulové hmotnosti, ani, ani na ich príťažlivosti, ani na ich pH, ale na izoelektrickom bode. A toto je veľmi výhodné, lenže jeho metóda fungovala v miligramoch. A ja som tú metódu počase prerobil, že teraz momentálne napríklad vyrábame enzymy na dekontamináciu, to znamená odstraňovanie ropných látok z pôdy. V inteligentných krajinách sa to robí, u nás nie. A tu vyrábame bakteriálne enzymy v hektolitrových mostách. Napríklad tento rok sme exportujú celkom 7800 litrov, z toho len 5000 do Kanady. Tuto v košiciach? Tu vyrábame, áno. Týmito rukami a týmto, touto hlavou. Vy ste takisto autorom aj naozaj nejakých 49 alebo dokonca 50, ano, 50 no, patentov. 49. No a jeden z tých patentov je práve to, táto izoelektrická fokusácia, ale nie v mililitrových, ale v hektolitrových množstvách. Ja som robil na Slovenskej akadémii viac 25 rokov. Vyprodukoval som asi 100 vedeckých publikácií, 6 z monografie na 49 patentov. No ale potom prišlo také obdobie, že ma zavolali do Bratislavy a som bol vyznamenaný strebornou plaketou za prácu v biológii, po 30 rokov všetko bolo krásne, som sa vrátil domov, tu medzi tým prebehla revolúcia a revolučný riaditeľ ma vyhodil, lebo to som bol neudržateľná konkurencia. Ja som si až teraz uvedomil, že to bola chyba, že ja som bol dobrý. No tak mi neostalo nič ne, buď to zbaliť a hľadať si ako 50 ročné miesto, čo je dosť ťažké, alebo som zobral všetky peniaze, čo boli doma, ešte aj pre 10 a tak ďalej, na sporenie kúpil som si, na, zatelefonoval do niekoľkých krajín. Odvodu som dostal z Kanady, tak som sadol na lietadlo vo Švechate do, do Toronta. V Kanade tí, čo ma tam pozvali, nevedeli nejak toto speňažiť. Proste nevedeli preradiť. Hej. Tak ja som si podal patent v, v, vojených amerických. Pol roka som tam trošku žil. Pracoval som vo firmy Ortex. Tam som sa dostal do možnosti tých bakteriálnych enzymov na dekontamináciu. To som si zapamätal. Dobre mi to padlo. Keď mi udelili patent, tak som si podal no aspoň s tým pôjdem do, na Európy späť a hotovo. Lenže v lietadle tam bol jeden, čo pri mňa sedela, sa mi stažoval, že ide do Európy, lebo že on pracuje v jednej výrobne, veľkej výrobni whisky a že majú tam úžasné ťažkosti, lebo keď má alkohol bod odparovania 78,5 stupňov Celzia, a ten nežiadúci element, ktorý je tam, má 78,6, tak to 0,1 sa nedá ani desiatimi destiláciami odstrániť. Ja som na to povedal, že no, ja by som niečo navrhol, lebo keď má ten alkohol, má izoelektrický bod 7, čiže je neutrálny, ale ten ten čo, čo, čo ruch, tam nechceme mať, má, dajme tomu, pH 3, tak odíde od neho na diametre ďaleko bol nadšený. Po pristati v Švechate som nešiel domov, ale sme tam <laughs> ešte kecali, prespali, druhý deň sme štartovali späť do inej krajiny, samozrejme, jedno Kanady. A potom som tam bol ešte niekoľko mesiacov, kde sme postavili, ale som zdúpnel, keď povedal, ja som bol hrdý, že mám 100 litrový autofokusér oni mali dennú kapacitu 1800 litrov. Tak sme začali o mm, prietokových No, sme tam našli jednu firmu a sa nám podarilo skutočne to urobiť. Slušne sa mi odvďačili. Ja som prišiel domov, som si zakúpil budovu, vie, že to sú ošatenie, všetky prístroje, ktoré treba robiť a začal som tu teda skúmať tieto látky. No. Vyrobil som niekoľko takých vecí, na ktoré sú, ako by som povedal, na ktoré sa nezabúda. Ako prvé sme vyrobili bezbakteriálnu vakcínu prvú na svete, ale tá sa používala pre prasiatka a teliatka, aby uhyn sa znižil, išlo to ako teplé rožky. Druhé, čo sme také urobili, tuná, tak, to boli tie enzymy, že sme vybrali genetickú informáciu z tých baktérií, ktoré dokážu štiepiť ropu. Sme ich transformovali do dažďoviek, a v dáždokách potom sme ich na tony. Ročne tak užijeme okolo tých 160-170 kg dáždoviek a z toho vyrobíme tých tisíce litrov enzymov. Takže to, to je ako trahúdne. Toto všetko je naozaj neuveriteľné. <tým> vy tu v Košiciach máte teda aj ten výskumný ústav, <tým> kde tu týdve. produkujete množstvo vecí. <tým> a pochodil ste celý svet. A pochodil ste teda celý svet. V Antarktíde som nebol. V Antarktíde. ste nebol. <laughs> Ešte máte čas. Ešte máte čas. Prečo ste sa rozhodli ostať v Košiciach? Dobre sa mi tu žilo. Ja som bol... To sa ma pýtajú všetci. Prečo ste nemigrovali? Ne? Každý musí emigrovať. Mimochodom, ja som na svojich potulkách o svete stretol veľa emigrantov. Ale ten emigrant mal navždy placet na sebe. Emigrant. Lebo už nikdy, tu som doma, tu si buchnem po stole. Či to bol socializmus, či je teraz kapitalizmus, stále mám tu na svoje. A prídem tam, tam napríklad, rád som lietal na glideroch, ale tu mi nedovolí, lebo len príslušník niekto v tejto národnosti môže tu lietať. Už sú tam obmedzenia, a te sú to smrti. Uh -huh. To sa len zdá, že to všetko ako, voľné. A vnímate Košice ako mesto vhodné na výchovu rodiny a na život? Som, tak ja som už rodinu vychoval. Starší syn, ten sa vrátil do Čech, ten, je v Prahe, tam má aj tri vnúčata a dve pravnúčata. No a mladší syn, tak ten síce Košice vlastní ako firmu, lebo niekto musí po mne prevzať tú firmu. tak To už sa slúšalo. No ale žije prakticky v Bratislave, takže pricestuje si tu, chodí ako na týždňovky, by som povedal. Ja som pred nejakým časom mal rozhovor s mojim kamarátom, ktorý žije v Číne. Tam teraz znášajú napríklad COVID veľmi ťažko. A vy ste sa pred nejakým časom aj vyjadrovali presne k tomuto COVIDu. Ako, ako situáciu vnímate teraz? A teraz my máme situáciu takú, že COVID ako taký už je, je, na ústupe. Lenže strasne veľa ľudí trpí na to, že nalotelo na tie fámy. Viete, boli to tak presvedčivé hoaxy, že človek, že človek niekedy zakolí sa. Ale, ale toho, že sme mali možnosť vyšetrovať, napríklad moja manželka, tiež lekárka, sme spolu chodili do fakultu. Teraz z ničoho nič odrazu išla do klubu dochodcov, vrátila sa domov a o dva dní, jej začalo byť zlé, strašne kašlala a aké príznaky iné. Hovorím, poď sem, dám ti, urobil som aj test, mám, mám ich po ruke, pozitív. Kriste, pani, tak niekde, tak ja som si urobil negatív. Medzi nami je malý rozdiel, že existujú saponíny, ktoré ja používam a tie znižujú povrchové napätie a zniženie povrchového napäťa, ako mydlo, zabraňuje tomu, že by sa nejaké vírusy alebo baktérie usadili v organizme. Čiže človek, ktorý užíva saponíny, má 0,1 oproti tým 100 ktoré tam aj tí, čo neužívajú. Manželka má hm, operovaný vedrový krp a to je kontraindikácia pre saponíny, takže nemôže užívať, ešte má tento handicap. Takže všetko ostatné v poriadku, okay. No a si skutočne odpíkala ten COVID. Takže tie hlásky, že COVID neexistuje, to sú len vlády, aby nad nami vedeli, ako vládnuť a také, spôsobne proste, to sú také, myslím, populistické rečci, ktoré veľa ľudí znišilo. Mal som aj kamaráta, spolu sme chodili napríklad každú sobotu, on manžel ako viac ako ja do Kaufland, toto bolo také povyrazenie. A on hovorí, uh, už si sa dal očkovať. Ja som očkovať, nedám tie blbosti. Tak ja som sa očkoval trikrát, eh? aj, keď som mal ten ďalší žetón v kapse. No ale o, o chvíľu vidím vid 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 po meste v Anželka v Čiernu. Hovorím, preboha, čo sa stalo? COVID. Takže to je, COVID je normálna výloza, nie je to žiadne z laboratória, žiadne z toho, lebo hociak je, dajme tomu, biochemia aj biológia sú úžasne rozvinuté, tak naplánovať, lebo jedno DNK, ako, ako tú a kyselinu, už aj v miniatúrnom organizme zosyntetizovať, to nie je koľko 10 ročí, hej? To je úžasná práca. Ako, ako vnímate ten ten rýchly vývoj vakcíny proti covidu napríklad? Hm, môže byť, lebo keď je, napríklad ja som vyrábal vakcínu proti tým e, bakt, baktériám a bez baktériám, no hej, keď mi povedali ty, ale my máme tam tú baktériu, fajn, dobre, to tu, i hneď len premenia, lebo výrobný postup je ten istý. No, ale oni týmto ľudia, to sa nedá tak rýchlo vyrobiť. To, isté, keď mi teraz povedali, že teraz ty nerobíš vakcíny a my si tu dáme COVID vyrob vakcínu, tak ja som, to trvá 4-5 rokov. Ale keď ja vyrábam vakcíny, a to boli väčšinou tie fabriky, ktoré vyrábali, takže vymenia tam ten povodný žán, ale ide to. No to, to je úplne logika tvrdá. Keď sme sa bavili teraz o tých hoaxoch Aha. a o tých populistických rečiach, teraz v poslednej dobe dosť vyskakujú také názory ľudí a hlavne politikov vysokopostavených, že alebo teda vysokopostavených politikov, ktorí naozaj že dokážu ovládať masy a vystupujú proti lekárom? Ako toto vnímať proti zdravotníkom? Pozrite <coughs> sa, ja keď som spromoval, tak <coughs> mne bolo vtedy povedané, že proste dostanem umiestenku, kde sa mám postaviť a tam musím si odpracovať minimálne tých 6 rokov. Že? To bolo prvý. Druhé, keď idem pracovať na vedu, Póki nie będę ja no, jeden rok wykonywać funkcję lekarza od mi dyplom. To była ze swój Ergo są to wiecie tym, team. Ja się myślę na Słowenską Akademię wjazd, ale są Barcova robił nocne służby za granicą. No tam jedną noc mi powiedał jeden co mną służył, że ciebie bym mógł nie bo on idzie na dobrem mówi, a gdzie robisz? Orize basę. normálne vo bo väznici. Bože môj, tak som 10 rokov som slúžil vo, vo väznici, ja som už potom nemocel chodiť na, na tie nocné služby. E, týždeň som naš, na 3-4 hodiny do väznice a mal som placet. A to bolo pre mňa rozhodujúce. Potom sú také milé prekvapenia. Vyňa s manželkou na prechádzku v parku, jeden príde ten pán, dobrý deň pán doktor, dobrý deň, ako sa máme, vôbec. Všetko pre, ok, a manželka hovorí, to je kto my sme spolu sedeli 10 rokov v base, len on v a ja na ošetrovne. <tým> to je naozaj zaujímavé. Blížia sa Vianoce, čo by ste chceli poprieť Košičanom? Ja by som ich chcel poprieť, aby mohli žiť ku V pokoji, bez stresu. To je to hlavné. A aby boli zdraví. Lebo zdravie to je to najdokonalejšie, respektíve najpotrebnejšie, čo potrebujeme. Ako ku zdraviu sa treba dopracovať psychicky, fyzicky, finančne všetkými spôsobmi. A čo by mali napríklad robiť, aby boli zdraví fyzicky? Hm? Také rady. To znamená, že tak to vám poviem. E, Poveďte, že človek, ktorý chce byť zdravý, to by som inak začal. Podľa štatistiky, e, World Health Organization, to znamená Svetové organizácie, zdravý človek, fyzicky zdravý človek je ten, ktorý má všetky laboratórne hodnoty v norme a nemá žiadne zdravotné problémy. Ale toto má aj človek, ktorý práve vypadol z 20. poschodia ešte celých 3-4 sekundy. A neverili by ste, že cez 80% ľudí je v pozícii padajúceho človeka, kde si myslí, že je zdravý a už je to pekne nahnuté na tú druhú stranu. To znamená prvá vec. Ľudia, by som povedal, sa vyhýbajú zdravotným preventívnym prehliadkám. To no na čo? Ja, ja. Druhé. Nedám sa očkovať. Nie sa to nemôže stať. To sú tie hrdinské vyjadrenia. Tretie, keď mu lekár predpíše lieky, tak ja mám kamaráta v mojom veku, sused, tak sa občas stretneme, dívame sa na hokej a tak ďalej a opuchlú mu nohu, ja hovorím, bere z lieky, hovorím, tak dneska nie, lebo sa cítim dobre. To znamená, že tie lieky sú predpísané, aby sa brali stále, že keď, mu lekár predpíše. A na takýchto drobných úskaliach stroskotáva potom človek vo svojej snahe byť zdravý. On chce byť zdravý za lacné peniaze veľmi rýchlo. Napríklad, ja sa pýtajú, že prosím vás, dajú sa odstrániť úsadia kdyni z Ja hovorím, áno, za takých rok, rok, dva. Ježiš, Mária, až tak dlho. Koľko máte rokov? No, 65. No, vidíte, 65 rokov ste si to skladovali, ten cholesterol na stene cieľ. A teraz chcete, aby sme sa za, za dva týždne to odstránili. Také neexistuje. Takže to je veľmi komplexná otázka, na ktorú sa jednoznačne odpoveda nedá. A to potrebuje stále veľa, veľa vecí, ktoré ten človek musí zachovať. A také, dobre, ak by sme to teda mali iba tak zúžiť na taký úplne, že teraz nevedeckú, ale ľudskú radu. Ano. Ako by mali ľudia postupovať. No tak... Uh, s tým, čo majú to... doma umývajte si ruky. To je samozrejme. Prvá vec, hygiena musí byť. To je prvá vec, ale to predpokladám, že sme v takej spoločnosti, že keď sa nemôžem dvakrát týždeň rozprchovať, tak už repcem, ako je to možné. A druhá vec, stravovať sa racionálne. To znamená, že čím viac už ješte tých zeleninov, ovocia a znižiť prísun mesa a tukov. To je to ďalšie. ďalšie. je od fajčenia, znižiť príjem alkoholu na, na priateľnú mieru. No, ja pochádzam z vinárskeho kraja, <laughs> kde sa, my, myslím, sa dosť hodne pilo a keď to tak spätne, retrospektívne pozerám, nebolo tam až príliš veľa cílho a takýchto vecí. Že tu stretávam oveľa viac. tam to tým, že tam sa pilo víno, a to je aj ten francúzsky paradox, že uh -huh. tam sa malo ľudí s tým alkoholom ničí. A tu je tá, asi, tá koncentrovaná liehovina, ktorá asi spôsobuje väčšie ťažkosti. No a potom samozrejme pohyb na čerstvom vzduchu, no nemusí každý hneď behať 10-15 km, to je zase, zase, od buka do buka. Hej. To je, no keď ja prebehnem 1000-1500 metrov, prosím, to je celkom slušné Takže to je, a týmto sa teda, e, Snažiť sa nepriberať, to znamená, že viem si redukovať svoju váhu. Hej. Lebo dobre sa dá jesť, dobre, raz za týždeň alebo dva, týždňa. toto mi chutilo. No ale každý deň sa prepchávať potom to, príde k určitému bodu a už potom sa ďalej to už sa nedá regulovať. Takže. Ja vám ďakujem, že ste dnes prišli. Ja ďakujem, že som bol pozvaný. O panovi vy si môžete viac prečítať na Košice dnes.